pozrieme fotky, vieš, lebo my sme ich videli asi 10 000 krát. A to ja si tiež stále obzerám chrtíkov ako šibinku. Tu je Božo vzhľadu, pozriete, je pekný. Zlatý sú, no. Zlatý. To je Bončo. Oni boli strašne zlatí. Jak si bol taký kľúčik, keď sa vyšvihol. Áno, no toto je tá fotka. Vyzerá tak hrozne. Didier, ukludni sa. Príde na ujo vodná dať. Strašne to zle. Ako vyzývuje. Keď zuby už začali rásť. Ihličky? No, To už svoje? Vpredu tie dva, to už mal svoje, tie čo mu svietia. Taký smiešne bol jak zajac. No, ten bol vtedy veľmi smiešný, to som každému fotovala. Aj Didi mal také dva, že... No, to sú zrazu také veľké, pozri. Krásne sú tie fotky. No a my sme si vždycky takto proste pozerali tie fotky a nedočkavo sme čakali, že kedy si ich môžeme zobrať, vieš? Že vlastne to sú tí, že vždycky jak rástli. Didier, ty s tou riťou. Tam s kamošmi. Ináč to je super, keď máš takých, vieš, že presne to plemeno. Hej, že ešte chrapeš. Didier, ukludni sa. Jej. Vám otec. A tam je vlno? Ne, to oni si kúpili ďalšieho psa. Tak vám rozprávajú na balkóne. No. Nechci ich na balkón. Ja, že to máte super, že bývate na jednotke, lebo sa nemusíte báť, že vyskočí von húbka. Strašne tam chodí, že? No. Iba na posteli. Ježi. Kúkaj, toto je bolo. Tie lopušiky. No, niečo chytala akorát, ale... A tu sme my, jak sme sa hrali. No riadny pampúšik. No. A to ona si raz akože odfotila? Hej, každý vlastne. Toto bol taký postihnutý chlapec s mamou. Oni si hrali túto. Tu bola taká rodinka, oni si hrali túto. Túto si brali psa, toho druhého. Čiže ujo vyzerá ako fantoma. No, hrozne vyzerá. Ale aj ona sa na to pozrie. Hej, kombinácia, že? Na obidvaja uška príjem. Táto teta si brala túto fenu, to je jej syn, alebo to je syn. A toto je tá chovateľka, ona si túto nechala. No my sme najsympatickejší, čo ako to bude hovoriť. Ty si sa aj pritrela.